Podľa poisťovní a polície sa na Slovensku najviac kradne v auguste, keďže ľudia sú rozcestovaní na dovolenkách alebo kvôli horúčavám strácajú ostražitosť. Nemenovanému manželskému páru v čase ich prítomnosti ukradli z domu nielen drahé kožuchy, ale aj psa. O ďalšiu kuriozitu sa postaral sám okradnutý, ktorý si šiel vypiť s kamarátmi, ale bál sa, že stratí kľúče od auta, tak ich skrýl pod nárazník. Tak robieva. Na druhý deň tam nenašiel ani kľúče, ani auto, jasná vec. Krádež ale uskutočnila jeho manželka. Pomocou náhradných kľúčov auto preparkovala na odľahlé miesto a na polícii nahlásila, že auto spred domu niekto ukradol. Chcela tým zabrániť manželovým pletkám, keďže práve na svojom tátošovi jazdil jej muž za tými milenkami. Priznala sa napokon k tomuto činu pani manželka. Taký bizarný príbeh, že na Slovensku sa toto stalo. To je, že, lebo podobný sa stal aj u nás v dome. Že vykradli suseda a zobrali mu, že len DVD player, prehrávač a tiež psíka. A ja som rozmýšľal nad tým, že čo si ten zlodej akože hovorí. Že akože ja chcem si pozrieť dobrý film, ale nechce sa mi ho pozerať sám. No, napríklad. Kradnúť kožuchy v lete, to je podľa mňa zvrátenosť. Lebo v lete sa majú kradnúť plavky. Ale teraz ešte, keď som sa vrátila k tej žene, čo ukradla auto, naozaj bola naivná, keď si myslela, že jej manžel nepôjde za pletkami, keď nebude mať auto. Však za pletkami sa dá chodiť aj pešo. Moja kamarátka, keď vycítila, že jej muž má chuť ísť za pletkami, tak mu napustila do topánok vody a dala tie topánky do mrazničky. A v zime to zase dávala vonku a bolo po pletkách. Ja len, že prečo sa tá žena priznávala, že či nemala čím jazdiť za frajerom? Na to by mohol byť dôvod. No. Ale počúvajte, k tomu kradnutiu veľmi sofistikovaným spôsobom sa dnes už kradne. Toto je také kľúče, taká bieda je to zlodejská. Ale dnes napríklad aj média, oficiálne rozhlas alebo televízia upozorňujú starších ľudí, aby si dávali pozor napríklad na telefonáty, ktoré začínajú nejakým číslom alebo ktoré začínajú v angličtine, že proste ich budú nejakým spôsobom okradnú a tak. A mne odcestovala na pol roka za prácou do Austrálie kamarátka do Sydney a volala mi, prosím ťa, zavolaj mojej mame. Ja sa jej neviem dovolať, ja jej neviem dať vedieť, že som tu, že som v poriadku a tak. Ona mi stále zloží. Ja ako tam, dobre, tak som zavolala tete a teta povedala, no tak teda, lebo kamarátka volala z firmy a tam prvé je v angličtine, že pozor, tento hovor sa nahráva a tak. A maminka, hej, zdvihla, začula angličtinu a povedala, mňa nedostanete.